Nezapína, no tu si. Časy. No, takto sme ďaleko tej loďky. No vy ste vedeli, tu máme pod nohami nič, len vodu. A stále sme vzlietli. Ja ani neviem, kde je mamka, lebo to akože ľudí jak mravce. Ale hory, úžasné. Úžasné. Toto je môj syn Gabik. Čauko. Čau, čau. Večer si dáme pivo. Ale s radosťou. No ale ty bez percent. Nevadí. Wow. A tam niekde bývame. Ukáže, či my, ale nepoznám ešte tak dobre. Tam je tučepy vzadu. Tam je, vidím onen. Čo? Kostol, takže blízko. A kde je kostolík? Áno, a vidím ubytovanie, vidím. Ten škaredý kostol. Hrný. To tu nebudeme počuť. Ani cítiť. Teda cítiť, hej. Wow. Jak rýchlo podľa teba ideme, lebo z výšky to je úplne pomaly. Si užívaj, letíme. To som ešte nikdy nezažil. Však toto je super. Tam sú aké vlny. Wow. Nabrali sme vietor. Hej. Podbral nás. Dúfam, že to lano vydrží, ne, že odletíme. Nevadí však. Ideme hore. No, ježiši.